milí hose, co se tu zvolaný na malý krátky čas, buď se vytýrvaný. Dokle ja dopovím, co teraz začínam, aj keď dokončím, prebačenie pýtam. Za obidvoch od vás teraz budem všetkých odpytovať. Všetky cichobúce, budem započínať. Boh Otec nebeský, jak Adama stvoril, ešte tedy stav manželský ustanovil. Adamoj i z boku jedno vebro vymal, ženu z neho stvoril a ku ňomu ju dal. Poslúchajte teraz, prišiel čas, hodina, už naša mládež i z domu odbíra. Do dalekej drahy vo naše richtuje, s otcom i s maceru uše robučuje. Jakše strom robuča na ješi s listočkami, takše vona lučí i so zrodičami. Smutnýma slízami tvár svoju zalívam, bo ja už teraz druhú drahu šepúšťam, spod vašich drahých rúk teraz še vylúčam. Mamčuž moja milá, co sa mňa zrodzili, znám, že vyše zo mnou veľa natrapili. Od maduška sa mňa na ručko vnošili, od ohňa, od vody sa mňa zachránili. Ďakujeme vám, drahí rodiče, za dobrú výchovu, že ste nás chránili od všetkých nešťastoch, od vítra, od slunka ste nás zakrývali, do svojich drahých rúk ste nás prikrývali. Priklúďte nás, rodiče, ešte raz ku sebe, nezabudneme na vás u každej potrebe. Odpuste nám všetky naše viny, tak vám odpustí sám Pán Boh jediný. Bratové a sestry, co sme vedno rošli, nieraz ani dva raz sme še polazili a tako ešte znova pomerili. Odpuste nám viny, taj vám odpustí sám Pán Boh jediný. Od starých rodičov všetko obytujeme, za výchovu lásku šumne ďakujeme. Odpuste nám naše nepravosti, i vám odpustí z neba výsosti. Cetošové cetky, strinové a striny, ujcové ujčiny, i všetky rodziny, družbové, družičky, i všetky svadzerny, co ste tu zidzeni, prebáce nám naše nepravosti, a teraz je koniec našej povinnosti. Prebačenie pýtam i ja na ostatku, keď mi nepovedzol takomu na dzeku. Veľo, strapaj si, taký čas pýtaš ma. Zostávajte zdraví, naj vás Boh žehná. Thank you.
Na. Všetko verí, všetko ufa, všetko pretrpí. Láska nikdy
ty neprestávaj. Počuli sme Božie slovo. Chváľte Pána stvorenia na nebi, chváľte Ho vy, čo ste na výsostiach, chváľte Ho všetci Jeho anjeli, chváľte Ho všetky Jeho zástupy. Chváľte, chváľte, chváľte meno Pánovo. V tom čase povedal Ježiš svojim učeníkom, moje prikázanie je, aby ste sa navzájom milovali, ako som ja miloval vás. Nikt nemôže väčšinu milovať, ako keď svoju dušu položí za priateľov. A robíte, čo vám prikazujem, ste moji priatelia. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Ale nazval som vás priateľmi, pretože som vám zvestoval všetko, čo som počul od Otca. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás, ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie, aby vaše ovocie zostalo. Či by vám dal Otec všetko, čo budete od neho prosiť v mojom mene. Počuli sme slovo Pánovo, chvála tebe, Kriste. Slova Evanjelia, sme v našej prevenie. Môžete si sadnúť na chvíľočku. Keby ste povedali možno pred 10 rokmi, že Ružanka s Lapskom budú raz takým pri oltári, tak by ste to asi nepovedali, nie? Či hej, Lapsku možno pred 10 rokmi. Už si vedel, že si zoberieš Ruženku za manželku 10 rokov. Keď si mal 8, tak asi nie. No a akože čas ide, keď nezastavíme, ani asi Ruženka nevedela ako 10-ročná. Takže, hej. A, no a tak to vlastne ide a určite to obdobie, to je správne, že príde zrazu taký čas, že človek zisťuje, ten je sympatický, tam je sympatická, z toho by som vedel si predstaviť život, vedel by som vedieť ako svoju mamu, svojich detí, ako svoju dobrú manželku a priateľku, alebo manžela a priateľa. Je to úžasné, je to veľká vec, že také niečo existuje, funguje a my to nejako príjmame. Keď ste povedali, keď stretnete nejakého chlapčeka, dievčatko, pôjdete, pýtate sa, máš mamku, máš ocka? Tu mám dve také krásne družbičku a družbu. Máte mamku a ocka? Máte, že? A ste radi, že ich máte, či ani nie? Radšej by ste nechceli ocka a mamku. Chcete mať mamku a ocka? Áno, a to je úžasné, viete, lebo mamku ocka to znamená prijať to, že takto to Boh zariadil. Keďže Boh zariadil, že nepovedal, že budete budete žiť sám a že nebudete mať mamu otca. A je to také krásne. Aj my Pána Boha nazývame otcom, my ho nazývame niekým, ktorý nám blízky. A dokonca Ježiša nám nazývame priateľom, teraz sme to počuli v Evanjeliu, že je náš priateľ. Ježiš je náš priateľ. Prečo povieme Ježiš? Ježiš to je ktosi, kto je tu na kríži, znova zhorene vidíme, hej, kríž, a on je niekto, kto je ochotný dať za človeka život. On povedal, že toto je najväčšia láska. A my to tiež tak chápeme. Áno, keď mi môj kamarát, moja manželka povie manželovi, ja som ochotná za teba dať život, a opačne, toto je prejav najväčšej lásky, skutočne to myslí aj vážne. A to je už taká obeta. To už je vlastne, povedzme, taký zápas o to, že by som nerobil to, čo ja chcem, ale toto, čo pozerám na svojho partnera, na svojho manželského partnera. A vy to veľmi dobre poznáte, čo žijete v manželstve, že aké to je žiť v manželstve. Nie je to jednoduché, ale je to krásne. Keď som sa pýtal takých 50-tníkov, čo má už 50 rokov manželstva, tak oni mi povedali takú vetu, som sa pýtal, že jak si tieto dokázali 50 rokov žiť spolu. No a tento mi povedal, viete, tak som prestal viac hovoriť, alebo menej som hovoril to slovičko ja, a viac som hovoril slovičko my. Takže menej hovoril slovičko ja, a viac hovoril slovičko my. A takto, viete, sa učil postupne, že keď išiel niečo robiť, tak aha, čo by povedal to manželský partner, keď išiel, čo chcel sa poradiť, aha, čo by na to povedala moja manželka, alebo môj manžel. Robili ste sa uzavieť sviatosťné manželstvo, teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi, pred cirkevnou obcov sviatosťne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýta, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Dobre. Vladislava Ružena, ste rozhodnutí žiť úprimné láske a vzájomné úcte po celý život? Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou, ste ochotní s láskou prijať dieťa ako dar Boží a vychovať ho podľa Kristovho evanjelia, podľa zákonov jeho cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatosný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Vladislavom, verím si teba, žena, za manželku a sľubujem pred všetkým Bohom,
Božom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Výborne. Ja, Ružena, prijem si teba, Ladislav, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Držte sa ešte. Položím už toho. A ja menej svätej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo. Požehnávam ho mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Dobre. Tak teraz si môžete kľaknúť. Netratali sme, že, no prepáčte nám, mali sme dať širšie kakátko, ale nemáme tu širšie kakátko, no tak vám popúšte. Dobre. Požehnaj, Pane, tento kríž, na ktorý budú títo novomáčia prisáhať, aby cítili, že ich starý máš rád, že im chceš pomáhať ich v živote. Ty si Boh, že ešak rávieš na veky vekov. Dobre. Ďakujem. Tým novomáčia, ja teraz prísahu potvrdiť, čo ste si na tom súdli. Prisám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Výborne. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Vám požehnám smutné prsteň. Požehnaj, Pani, tieto prsteň, žehnáme ich tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovali neporušenú vernosť, plniť tvoju vôľu, trvali v tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Prijmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobre. Ladislav, prijmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Výborne. Dobre. A za všetkých prítomných a za celú cirkev volajme Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Aby novomanželia, Ruženka a Lacko boli spoločne živote šťastní a tešili sa zo zdravia tela a zdečne spásy, prosím Pána. Pane, vyslíš nás. Aby v nich Boh rozjecoval vzájemnú lásku, darovaný pokoj, silu, nasledovať Ježiša Krista a vydávať svedectvo o kresťanskom živote. Prosme Pána. Pane, myslíš nás. Aby kresťanský bol posilňovaný sviatosťami zo dňa na deň zrastol po viere. Prosme Pána. Pane, myslíš nás. Aby sa spravodlivými zákonmi chránilo po celom svete duchovné i hmotné dobro rodín a manželstiev. Prosme Pána. Pane, myslíš nás. Aby Duch Svätý obnovil vo všetkých kresťanských manželstvách svätú milosť. Prosme Pána. Pane, myslíš nás. Bože, došli na novomanželov Ladislava Ruženu ducha svojej lásky, ktorý sa stali jedným srdcom a jednou dušou a svoj život prežil aj spoločné s tebou skrze Krista nášho Pána. Môžete si sadnúť. Pane, svetlo, že sme svoje štedosti, ktoré sme to chlieb,
aby sa nám stal chlebom života. Zveľaťaný, Bože. Príjmi Bože obetný dar, ktorý ti prinášame za tento posvetný manželský zväzok. Poskutočňuj vo svojich služobníkoch dielo, ktoré má v tebe počiatok, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne. Dobré a spásnostné vzdávať vďaky vždy a všade. Je Pane Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože, ktorý manželské zväzky spája svätým jarmom svornosti a nezlomným putom pokoja, aby v cudnej plnosti svätých manželstiev rástol počet tvojich detí. Tým tvoja rozeteľnosť, Pane, a tvoja milosť tajomným spôsobom dosahuje vo výboje. Je zrodené deti okrašujú svet a krstom znovuzrodenie sa dajú cirkev skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto s anjelmi a všetkými svätými spievame chválospev na tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pane všetkých svetov, Pane sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Otče, ty pramen všetkej svetosti. Môžete si vďaknúť vás, poprosím. Tak sa tu si vďaknúme. Lámal a dával svojim učeníkom hovoria, vezmi a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal svojim učeníkom hovoriac, vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa lieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujem, a Tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým nepríde sláve. Môžete sa postaviť. Na svoju cirkev rozšírim po celom svete a vedú k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, našim biskupom Bernardom, pomocným biskupom Stanislavom, so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie. I na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolili vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Borodičkou Pánom Máriou, s váženými apoštolmi, so všetkými svätými, ktorí si mal veľkou zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Túto manželku, ktorá ťa na pravú manželstva prosí o požehnanie, daj jej čaro lásky a umiernosti, nech žije podľa príkladu svätých žien, ktoré chváli Písmo sväté. Zdaň aj na jej manžela, aby mal k nej dôveru a pravú úctu, nech ju miluje takou láskou, ako Kristus miluje svoju cirkev. A nech si pamätá, že mu je rovnocennou spoločnicou a dedičkou milosti a večného života. Bože, vrúcne ťa prosíme, daj týmto novom manželom dar vytrvalosti vo viere, aby boli vždy verní tebe a navzájmi sebe. Nech vynikajú bezúhonným životom, nech čerpajú silu z Evanjelia, aby mohli vydávať dobré svedectvo o Kristovi, požehnaj im deti a aby sa ako príklady a čnosti rodičia dožili deti svojich detí. Napokon ťa prosím, aby po spokojnej starobe vyšli do blaženého života v nebeskom kráľovstve skrze Krista nášho Pána. Pane Ježišu Kriste, ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nedaj na naše hriechy a na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milosti odradu pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánu, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj, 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 p
sa odvysla mi jeho manželka, 20 kg a nespal v noci, aby tu poznáte, že to sú ťažké chvíle, takže vám prajme, aby ste určite vydržali spolu, kde vám pán tomu pomáha. Ja som spolu na modlite sa jeden za druhého a druhá vec, aby ste sa mohli pýtať všetkých manželov, vedieť si odpúšťať navzájom. A viem, že vy ste povedali, že si viete odpúšťať, a nech vám tom pán Boh pomáha. Dávam požehnanie a potom poprosím vás aj svedkov, aby ste prišli do zapistie, potišené ešte zapisy, chvíľu tu počkáte, ostatní. Pán s vami, Duchom, nech vás opatruje na niečo požehnanie.